textov. Dnes večer sme vysí, nesúcom robotu. Zdá sa mi to, alebo zas to má nahlas, ty kto zasa nepočuje? To sa mi snad sníva. Ona počúva Justina Biebera, čo má 12 rokov? To sa fakt sníva. Môžeš prosím tam vypnúť toho Justina Biebera, ja tam počúvam nejaké pesničky. Kamo, jakého Justina Biebera? Kto by počul Justina Biebera? Ja počúvam normálne slovenský rap ako... Preboha, moja zlata, ty ani spievať nevieš. Ale však dobre, dá si to hlavne potišie. Konečne odišiel? Ja neverím. Peťo, ty si mi zobral ďalšie ponožky? Tvoje ponožky? Prečo by som ti ja mal akože brať tvoje ponožky, mi vysvetlí. Šaty sú inak dobré tie tvoje.